Zápas Vémola vs. Vek na Oktagone 58 zrovnal skóre na 11 1 Vémola ukončil zápas v druhom kole na submisiu a oznámil koniec kariéry. Nechal si ale malé zádne vrátka pre prípad, že by Atila súhlasil s trilógiou. Po zápase dal Vémola jednu svoju rukavicu Atilovi a druhú promotérovi Oktagonu Ondřejovi Novotnému. Význam bol jasný. Ak to dáte dohromady a dohodnete podmienky, tak sa môže uskutočniť rozhodujúci tretí zápas. A teraz urobil Atilavek Vek verejné gesto, keď na sociálnych sieťach hodil pomyselnú rukavicu Karolsovi Vémolovi. Prišiel čas, aby som vytiahol tieto rukavice, s ktorými si ma porazil na Edene. Je to medzi nami jedna jedna. To znamená, že nie len ty a ja sme na to zvedaví, ale celý národ je zvedavý, kto z nás dvoch je lepší bojovník. Dúfam, že dostanem odpoveď na túto otázku. A dúfam, že sa do roka a do dňa Naša trilógia zopakuje na takej veľkolepej akcii ako bol Eden, pretože náš zápas si zaslúži takú veľkoleposť. Čakám na tvoju odpoveď. Vejk nehodil rukavicu len Vémolovi, ale aj organizácii OKTAGON, keďže jasne naznačil, že by si zápas predstavoval opäť v epických rozmeroch. Organizovanie turnajov na futbalových štadiónoch nie je lacná a jednoduchá záležitosť a bude tak záležať aj od OKTAGONu, ako sa k tomu postaví. Pokiaľ sa trilógiu podarí dohodnúť, tak sa črtá aj možnosť viac ako jedného zápasu pre Carlosa Terminátora v Carlos sa nedávno vyjadril, že mu nevyhovuje len dlhá príprava a pred týmto zápasom by si tak rád dohodol ešte iný duel, aby zostal v zápasovom tempe. Jednou z možností je odveta proti Pirátovi. Samuel Krištofič v ich prvom zápase vyhral na KO za necelé dve minúty, ale Vemola neskôr povedal, že Krištofiča by porazil v 9 z 10 prípadov. Reakcia Piráta prišla počas nedávneho turnaja Octagon 59, keď Pirát vyzval Carlosa na odvetu. A ako podľa vás dopadne tretí súboj Carlosa Vémolu a Attilu Vega? Napíšte mi svoj tým do komentárov a môžete tiež podporiť môj kanál odberom a lajkom. Ja verím, že sa uvidíme pri ďalšom videu a dovtedy ahoj.